Keďže sme v úplnom centre mesta, dôležité je hneď v úvode zmieniť parkovanie. Obrovskou výhodou je, že parkujete v uzatvorenom dvore priamo pred bytom, kde máte svoje bezpečné miesto na parkovanie vždy voľné. Doteraz sa tento byt používal ako trojizbový. A tak toto samozrejme môže aj zostať. Má však 2 samostatné vchody a výmeru viac ako 90 m2. A preto nám skrsla v hlavách myšlienka ukázať vám jeho potenciál, ktorý v sebe skrýva. Práve sa nachádzame v centrálnej časti bytu, kde by sa tu dalo to rozdeliť buď na 2 jednoizbové byty, alebo nechať pekný rozľahlý trojizbový byt. Mne by sa to možno páčilo presne v takomto štádiu to nechať, že tá trojka, pretože to má vysoké stropy, sme na prízemí a navyše všetky tie také prvky, že drevená podlaha a krb. Je z toho cítiť takéto staré mesto. Áno, je to tak a bolo by to veľmi vhodné aj ako na Airbnb. No podľa mňa turisti z toho budú nadšení. Určite áno. A čo by ste povedali na saunu, či viacúrovňové spanie, krásnu kúpeľňu s masážnou vaňou, obývačku s krbom, kuchyňu so špajzou alebo milú predzáhradku? Tento byt nie je štandardná nehnuteľnosť. Je to plnokrvný staromestský byt, ktorý má svoju špecifickú charizmu. Ťažko ho len tak v skratke opísať a preto by ste sa na neho jednoznačne mali prísť pozrieť osobne. Volajte Dagmar Tobiarčíkovej už dnes.